Čaute ľudia, ja vás vítam. Tak netradične, nie je to let's play, nie je to vlog, ani challenge, nič to nie je a chcel by som vám povedať, že Aske Gangsta by mal ísť do väzenia, tak by som bol veľmi rád, že ste mu nejaké peniaze poslali na tú stránku, kde to má a príspevky a to. Napríklad za 8 eur, keď mu to pošlete, tak vám dá svoj Skype a môžete s ním volať. Keď mu pošlete 2 eurá, tak vám nechá nejaký odkaz vo videu alebo niečo. Môžete ho požiadať, aby, keď ste napríklad nejaký youtuber, aby vám dal odber na channel. A ja by som bol veľmi rád, keďže ste mu aspoň nejaké tie 2 eurá poslali, alebo euro. Lebo vážne to teraz potrebuje Aska Gangsta. Kvôli Aska Gangstovi som začal robiť videa a by mi bolo dosť čudné, keďže išiel do väzenia. Nie že čudné, ale smutno mi bolo. No tak, ja sa s vami ľúčim. Pošlite mu to, keď budete môcť. Ďakujem. Čaute.